Pokoj vám, milé sestry, milí bratia, priatelia. Pozdravujem vás z nášho evanjelického chrámu Božieho v Žiline v dnešnú štvrtú adventnú nedeľu. Témou tejto štvrtej adventnej nedele je radostné svedectvo o blížiacom sa Pánovi. Možno si poviete, je to zvláštne, téma o radosti, o blížiacom sa Ježišovi Kristovi, ktorého narodenie si budeme pripomínať už o niekoľko dní na Vianoce. A predsa je to všetko iné. Sme zatvorení každý doma vo svojom domove. A môžeme vytvoriť iba bublinku s nejakou ďalšou jednou rodinkou, s jednou domácnosťou. A napriek tomu máme mať v srdci radosť. S Božou pomocou, z Jeho milosti, tomu môže byť tak. To je téma práve dnešnej štvrtej adventnej nedele. O tom bude znieť aj zvesť a Božieho slova. A tak v Božom mene otvárame symbolickým zapálením štvrtej adventnej sviečky dnešnú štvrtú adventnú nedeľu. A toto naše špeciálne spoločenstvo začíname v mene trojjediného Boha Otca, Boha Syna, Boha Ducha Svätého. Amen. Stížme sa vybranými veršami Žalmu 102. Modlitba biedného, keď je zúfalý a pred Hospodinom vylieva si žiaľ. Hospodine, čuj moju modlitbu a moje volanie nech príde pred teba. V deň môjho súženia neskrývaj svoju tvár predo mnou. Nakloň ku mne svoje ucho, keď volám. Rýchlo vyslyš ma. Lebo Hospodin zjavil sa vo svojej sláve. K modlitbe opustených sa obrátil a nezhrdol ich modlitbou. Nech sa to zapíše pre budúce pokolenia a novostvorený ľud chváliť bude Hospodina. Pretože zhliadol zo svojej výsosti. Hospodin pozrel z nebies na zem, aby vypočul kvílenie väzňov a vyslobodil synov smrti. Amen. Milosť vám a pokoj od Boha, nášho Otca a od nášho Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Amen. Milé sestry, milí bratia a priatelia, všetci, ktorí nás sledujete, vypočujeme si Božie slovo, ktoré bude slúžiť ako základ tejto kázne, tohto povzbudenia pre nás v štvrtú adventnú nedeľu, ktorá má tému radosné svedectvo o blížiacom sa Pánovi. Čítame Božie slovo z prvého listu apoštola Pavla Tesalonickým. Čítame ho z 5. kapitoly, z veršov 16 až 19, kde v Božom mene čítame tieto slova. Stále sa radujte. Neprestajne sa modlite. Za všetko ďakujte, lebo to je vôľa Božia pri vás v Kristu Ježiši. Ducha neuhášajte. Amen. Toľko je slov z písma svätého. V týchto časoch, kedy sme zavretí doma, v svojich domácnostiach, poprípade sme vytvorili bublinu s jednou ďalšou domácnosťou, máme zmiešané pocity. Nebolo to pre mnohých jednoduché rozhodnúť sa
ostať sami. Nebolo pre mnohých jednoduché vytvoriť bublinu a rozhodnúť sa, s kým ju vytvoria. A s ňou, s tými ľuďmi, budú tráviť celé sviatky a nemôžu ísť k iným. Ale predsa to rozhodnutie padlo. My ho musíme prijať a akceptovať. Aj ja, aj moja rodina. Aj my sme tu s manželom doma. V Žiline, na evanjelickej fare. Moji rodičia sú doma v svojom domove v Michalovciach. A moja sestra je doma v svojom domove v Anglicku. Nemôžeme byť spolu na tieto sviatky. Ale som vďačná za techniku, cez ktorú môžeme byť spolu. Keď si cez Skype môžeme denne spolu sa rozprávať, môžeme sa vidieť a môžeme mať spoločenstvo a radosť srdci aj napriek vzdialenosti. V podobnej situácii ste každý jeden z vás, aj vy. A napriek tomu, že tie sviatky nie sú také, aké by ste ich chceli mať, na aké ste boli zvyknutí, tieto sviatky prichádzajú. Dnes je štvrtá adventná nedeľa a o chvíľočku prídu samotné vianočné sviatky. Tohto roku je všetko iné. Aj Veľkú noc sme mali inú, než ako sme boli zvyknutí doteraz. Aj advent je iný, aj Vianoce budú iné. Mnohé veci, na ktoré sme boli v týchto dňoch zvyknuté, odpadávajú. Odpadáva spoločenstvo rodiny. To asi každý jeden z vás, z nás, vnímame možno asi tak najzásadnejšie. Chýbajú nám blízky, chýba nám rodina, chýbajú nám priatelia. Odpadávajú nám mnohé iné veci, ktoré s Vianocami mnohým ľuďom sa spájajú. Či už tá výzdoba nie je možno taká dokonalá, ako by sme chceli mať. Možno aj jedlo nie bude všetko také, ako by sme chceli mať. Možno môžeme si doplniť čokoľvek. A predsa môžeme mať v srdci radosť. Ja osobne ju v srdci mám. Lebo moja radosť nespočíva v tom, či trávim Vianoce fyzicky so svojou rodinou. Úprimne, rada by som s nimi bola, ale úprimne už som s nimi mnohé roky nebola. Kvôli mojej službe. Pre mňa to nie sú špeciálne Vianoce, pretože žiadne Vianoce som nebola so svojou rodinou. Posledné roky ich trávime tak, ako ich budeme tráviť aj tento rok. Ja v Žiline, moji rodičia v Michalovciach, moja sestra v Anglicku. Ale čo mne osobne chýba, je spoločenstvo chráme Božom. To bude pre mňa iné. Ešte som nezažila Vianoce v prázdnom kostole. Ani štvrtú adventnú nedeľu, kedy som tu ja, za kamerou môj manžel a prázdne lavice. Ale predsa mám v srdci pokoj a mám v srdci radosť, pretože nikto mi nemôže ukradnúť to, o čom sú skutočné Vianoce. O narodení Ježiša Krista. O príchodu Božej lásky do tohto sveta. Nikto mi nemôže zobrať zmysel štvrtej adventnej nedele o radostnom svedectvu, že prichádza Ježiš. On prichádza. Bez ohľadu na to, že som tu v prázdnom kostole. On prichádza bez ohľadu na to, ako sa cítiš ty. S kým si doma, čo prežívaš, aké máš pocity. Ja len môžem sa povzbudiť z Božieho slova. A môžem prosiť o to, aby som svojimi postojmi, svojimi myšlienkami a svojim
rozpoložením emócií, tak ako ma k tomu vyzýva dnešné Božie slovo, neuhášala Ducha Svätého vo mne. Pretože ovocie Ducha Svätého je láska, radosť, pokoj a mnohé ďalšie. A tak keď mi Pán dá do srdca svoje ovocie ducha, aj v týchto zvláštnych obmedzených časoch môžem mať v srdci radosť. Radosť, ktorá je mi daná zhora. Môžem mať v srdci pokoj. Môžem mať vieru, ktorú mi nič a nikto nezničí a neukradne. Aby som však ducha neuhášala a mohla mať v srdci radosť, Božie slovo mi radí, neprestajne sa modlite. To mi nikto nemôže zakázať. Nemôžem prísť do plného chrámu Božieho sa spolu s vami modliť, ale môžem sa modliť doma. Môžeme sa modliť aj cez našu modlitebnú reťaz, ktorá prebieha. Modlili sme sa aj v piatok spolu. Cez aplikáciu Zoom sme sa mnohí pripojili a sme sa modlili. Naplňame teda Božie slovo. Neprestajne sa modlite. A tak nás chcem povzbudiť. Tam, kde sme. S tým, s kým sme vytvorili bublinu. Neprestávajme sa modliť. Neprestávajme byť spojení v rozhovore s našim nebeským Otcom. V tej modlitbe môžeme za všetko ďakovať. Lebo to je vôľa Božia pri nás v Ježišovi Kristovi. Môžeme ďakovať za to, že Božie slovo platí. Že Ježiš je s nami aj v tejto situácii. Aj za týchto okolností. Že nás nenechal a neopustil. Môžeme sa modliť za chorých ľudí, ktorých poznáme, aj ja mám mnoho chorých priateľov, za ktorých sa modlím. Môžem ďakovať za to, že Pán Boh je ich lekár, že je s nimi. Môžem ďakovať za to, že ja som zdravá, že sú zdraví ľudia okolo mňa. A mám mnohé iné veci, za ktoré môžem byť vďačná. Ale v modlitbe sa môžem prihovárať a prosiť za mnohé veci. To mi nikto nevezme. Neprestajne sa radujte. Stále sa radujte. Takto o tom vyzýva aj apoštol Pavol, keď písal list Filipským. V aplikácii YouVersion v mobile v sobotu klikol práve tento odkaz, Filipským 4.4. Radujte sa Pánu vždycky, opakujem, radujte sa. Možno ste si tento veršik, mnohí z vás, ktorí Biblie z aplikácií poznáte a používate, prečítali a možno ste sa zatvárili, čo sú to za slova. Zajtra nemôžem ísť do kostola a ja dnes čítam, že sa mám stále radovať. Ale skúsme sa preniesť v dobe do minulosti. Kde, ako, za akých okolností apoštol Pavol napísal tieto slova? Keď písal list do mesta a ľuďom, ktorí žijú v meste Filipis. On bol vtedy vo väzení. V domácom väzení. Bol zavretý doma. Nemohol sa stretnúť s nikým. Nemohol sa stretnúť so svojimi priateľmi, nemohol ľuďom hovoriť evanjelium, k čomu bol povolaný, ale písal list, to mohol robiť. A tak čo robí? Povzbudzuje ľudí k radosti. On, ktorý je vo väzení, ktorého činnosť je obmedzená, ktorého život je obmedzený, píše: radujte sa v Pánu vždycky, opakujem, radujte sa. Vezmime si teda príklad z tohto Božieho muža. Radujme sa vždycky. Aj v týchto ťažkých, výnimočných, zvláštnych časoch. A inšpirujme sa
ešte od jednej Božej vyvolenej ženy. Ak by sme dnes mohli byť chráme Božom, znelo by nám slovo z Evanjelia podľa Lukáša z prvej kapitoly, kde by sme vnímali slova chvály Pána Boha od Márie. Vtedy povedala Mária: velebí moja duša Pána a môj duch sa rozveselil v Bohu, v mojom spasiteľovi, že zhliadol na poníženie svojej služobnice. Tieto slová naplnená Duchom Svätým sa modlila Panna Mária za zvláštnych okolností. Bola na návšteve u svojej príbuznej Alžbety. Bola tam preto, lebo anjel jej povedal, že jej príbuzná Alžbeta, ktorú mnohí považovali za neplodnú, čaká dieťa. Lebo Bohu nič nie je nemožné. Povedal jej to hneď potom, ako najprv Máriu navštívil anjel v Nazarete. Keď sa jej ukázal a povedal jej: buď pozdravená, milosťou obdarená, Pán s tebou. Keď jej anjel povedal, že si ju Boh vyvolil, aby sa nebála, že skrze ňu príde na svet Boží syn, Pán Ježiš Kristus. A Mária bola vydesená. Bola zľaknutá, bála sa, nerozumela tomu. Hovorí anjelovi: ako sa to stane, veď ja nepoznám muža. Ale anjel ju ubezpečuje a hovorí: Mária, neboj sa, Boh vie, čo robí. Duch Svätý zostúpi na teba a moc Najvyššieho ťa zatieni. Preto aj to sväté, čo narodí sa z teba, bude sa volať Syn Boží. A Mária povedala: som služobnica Pánova. Nech sa mi stane podľa tvojho slova. Ona tomu nerozumela. Ona sa aj bála, nevedela, čo ju bude čakať, ale s dôverou sa vložila do Božích rúk. A potom, keď prijala to, k čomu ju Pán poslal, išla navštíviť tú svoju príbuznú, o ktorej jej povedal anjel, že je tehotná, a tak sa stretáva s Alžbetou. A keď sa s ňou stretne, Duch Svätý je tam prítomný. Tie deti, ktoré sú v lone dvoch matiek výnimočných, spolu komunikujú. A Alžbeta hovorí: moje dieťa vo mne sa teší a raduje a skáče, pretože matka môjho Pána a Spasiteľa ma prišla navštíviť. A vtedy Mária vníma, že je to o Bohu, nie je to o nej. Kde si v srdci možno a v mysli prežíva, čo sa bude diať, keď sa po niekoľkých mesiacoch vráti domov a keď si jej snúbenec Jozef všimne, že je tehotná, keď jej rodičia budú vidieť, že čaká dieťa a im bude vysvetľovať, že je to z Ducha Svätého. Áno, aj ona mala svoje starosti, svoje obavy, ale neriešila ich, dôverovala Bohu. A dokáže spievať chválospev: velebí moja duša Pána a môj duch sa rozveselil v Bohu, v mojom spasiteľovi, že zhliadol na poníženie svojej služobnice. Ešte 3 mesiace Mária ostala u Alžbety a potom išla domov. Bohom posilnená na to, čo sa má stať, ako bude Jozefovi vysvetľovať a čakať, či ju príjme alebo či ju odvrhne, nevedela, čo bude. Ale v danú chvíľu dôverovala Bohu, mala v srdci pokoj, mala v srdci radosť. Kiež aj my, milé sestry, milí bratia, aj ja, aj ty, v týchto chvíľach dôverujeme svojmu Bohu. Kiež sme s ním spojení cez jeho slovo, ktoré si doma môžeme čítať, cez modlitbu, ktorú aj doma môžeme k nemu vysielať.
A kiež vtedy pocítime dotyk Ducha Svätého a v nás sa prejaví ovocie Ducha, ktorým je láska, radosť, pokoj, trpezlivosť, dobrotivosť, nežnosť, vernosť, krotkosť, zdržanlivosť. Amen. Skloňme sa k modlitbe. Pane Bože, nebeský Otče, ďakujeme Ti, že aj v túto zvláštnu chvíľu si s nami cez Ducha Svätého. Že slovo Pána Ježiša Krista, ja som s vami po všetky dni, platia. A tak Ti ďakujeme, že aj v tomto zvláštnom čase môžeme ako dar od Teba prijať do srdca pokoj, radosť. A tak ťa prosíme, aby si Ty naplňal srdce každého jedného z nás. Modlíme sa za všetkých chorých v celom svete. Chorých, ktorí sú chorí na koronavírus, ale aj chorých, ktorí sú chorí na rôzne iné choroby. Buď ich lekárom, Pane Ježiši. Veď Ty si na Golgotskom kríži zomieral aj za každú chorobu a za každú bolesť. Prosíme ťa za všetky rodiny, ktorí majú v svojom okolí chorých ľudí. Buď aj s nimi, povzbudzuj ich. Chráň ich, aby ani oni sa nenakazili a neochoreli, ak sa v svojich rodinách starajú o chorých. Prosíme ťa špeciálne aj za všetkých, ktorí slúžia chorým ľuďom v nemocniciach. Prosíme za všetkých lekárov, zdravotné sestry, celý zdravotnícky personál, všetkých, ktorí pracujú v nemocniciach. Chráň ich, Pane, dávaj im fyzickú aj duchovnú, duševnú silu. Prosíme aj za ministra zdravotníctva Mareka Krajčího, aby mal múdrosť, ako riadiť v týchto ťažkých časoch koordináciu nemocníc. Prosíme za celú vládu, aj za predsedu vlády, aj za všetkých, ktorí potrebujú Tvoju milosť a Tvoj dotyk. Vkladáme sa do Tvojich milostivých rúk. A prihovárame sa v túto chvíľu, nebeský Bože, aj za rodinu, ktorá sa v týždni rozlúčila so svojim milovaným manželom, otcom a starým otcom, Dušanom Podhradským. Prosíme ťa aj za túto rodinu, kedy si zo ich stredu vzal milovaného človeka. Kedy manželka prišla o svojho manžela, deti o otca, vnúčatá o starého otca, mnohí o svojho priateľa, blízkeho, známeho. Prosíme ťa za všetkých tých, ktorí sú touto stratou zasiahnutí. Aj ich srdce naplň svojim zvláštnym pokojom a upevni ich vieru, že ten, kto verí, smrťou prechádza do večného života. A vypočuj nás, drahý Bože, keď ako Tvoje deti sa ešte spoločne modlíme. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame viníkom svojim. I neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo i moc, i sláva na veky. Sláva Bohu Otcu, i Synu, i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Milé sestry, milí bratia, v týždni sme sa 18.12.2020 na starom cintoríne v Žiline rozlúčili s bratom Dušanom Podhradským. Nech pozostalú rodinu sám Pán naplní svojim pokojom a vierou vo vzkriesenie a večný život. Ďakujeme všetkým vám, ktorí ste
priniesli aj milodár vo finančnej podpore nášho cirkevného zboru. Aj vás nech Pán požehná svojim hojným nebeským požehnaním. Teraz, keď sa cez tieto vianočné sviatky nebudeme môcť stretávať, môžete nás však aj naďalej finančne podporovať, aby sme sa vám mohli aj takto online cez YouTube prihovárať. Máte možnosť podporiť nás aj cez QR kód alebo formou prevodu na bežný účet. Všetky informácie o tom, ako nás môžete podporiť, nájdete aj na webových stránkach nášho cirkevného zboru aj v informačnom liste. K službám Božím sa v tomto chráme Božom naživo stretneme nevieme kedy. Až do odvolania sú kostoly zavreté v našom žilinskom cirkevnom zbore. Stretávať sa budeme len takto online cez techniku. Určite pre vás s láskou, podľa toho, ako nám to budú umožňovať okolnosti, sa budeme prihovárať. Rozpis všetkých stretnutí online a cez YouTube alebo cez Facebook môžete sledovať na webovej stránke cirkevného zboru na Facebooku. Najbližšie sa stretneme, ak Pán Boh dá života a zdravia, takto online na štedrý večer, ale potom chceme sa vám prihovárať aj na prvý sviatok vianočný, aj na všetky ostatné stretnutia. Nech srdce každého jedného z nás naplní tá špeciálna Božia radosť. Ten vzácny Boží pokoj, ktorý prevyšuje srdce každého jedného z nás. Buďme v bezpečí tam, kde sme, s dôverou, že nie sme sami, pretože slovo Pána Ježiša Krista platí. Teraz ešte príjmime Božie požehnanie do svojho života. Pán Boh požehnaj a ochraňuj vás. Pán Boh rozjasni svoju tvár nad vami a buď vám milostivý. Pán Boh obráť k vám svoj obličaj a daj vám svoj časný i večný pokoj. Amen.